Čaute, takže vítajte pri ďalšom vlogu. Toto bude taký kratší vlog, lebo ponáhľam sa, lebo idem na takú prednášku. Takže chcel som vám iba povedať, že asi za 2-3 dní budem vydávať na YouTube Geometry Dash verziu Meltdown, aj Light, aj Full, všetky verzie. A ešte vám chcel povedať, že pôjdeme naozaj od prvého levelu Stereo Madness po posledný 30. a Geometrical Dominator, ja ich všetky poznám a na spamäť úplne všetky Geometry Dash, proste majsteria. A chcel by som vám ešte povedať len tak, že toto video natáčam doma, alebo je to aj také video na rýchlo, lebo naozaj sa ponáhľam na tie prednášky, na skúšky, idem do školy. Tak toto by bolo asi na dnešné video všetko a chcel by som vám ešte povedať, že toto natáčam na novú kameru, takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, teda vlog. A ak ste u mňa noví, môžete dať aj odber. A ďakujem za zhliadnutie. Čaute.